Záver našej prehliadky, ale nie ešte úplný záver. Teraz je na vás, aby ste v diváckej ankete rozhodli o tom, ktorý zo speváčikov od vás a od nás dostane cenu diváka. Označte prosím vaše rozhodnutie jemným natrhnutím na papierika na krytom čísielku, kde je meno toho vášho favorita, ktorý sa vám najviac páčil, a môžete tak urobiť počas nasledujúcej